Ako nakľúky na bradlách s externou hmotnosťou, lopatky. Pozícia lopatiek je extrémne dôležitá pre maximalizovanie podávania výkonu, ale aj prevencie zranení. Pojem vytlať sa maximálne hore znamená, že chceme vykonať tzv. Depresiu lopatiek. Pri pohybe depresia lopatiek si predstav, že chceš tvoje ramena dostať čo najďalej od uší. Pojem ramena čo najďalej od uší znamená to isté, čiže depresia lopatiek. Preto ju opäť opakujeme, pretože je to extrémne nevyhnutné, aby sme dbali na postavenie lopatiek a ramien počas celého pohybu. Kľudne si tento pohyb natrénuj osobitne, keďže sa nejedná o nič automatické u mnohých mojich klientov. Skús aplikovať pri najbližšom tréningu a ak sú akékoľvek otázky, pýtaj sa dole v komentári.